Musíte všetci furt kývať. Všetci mi furt kývajú do kamery. Áno, ja neviem. Točím. Ale nie, ale to... Ale to, čo záber, to, vieš, to nemôže... Všetci kývajú a to ja potom na každom jednom zábere mi budú všetci kývať. Všetci sa na mňa dívajte, ja pôjdem do stredu a nekývajte mi. Nekývajte. Nekývať. Len sa usmievajte nejako, že tam ste. Áno. Áno. Náhodou tam ste. Hej. Nekývaj. Nie. OK. Nie, nekývajte. Že? Áno, smutne. Zletuje, toto nie je vôbec dobré. Hej. Dobre. Hej, to je sa povie syndrom. A to bolo teraz v lete. Teraz tak končí. Číčano, Bekerovi. Poháre sme si spravili, vieš, do cukru. Ale to bolo, dlho mi tak nebolo zle. Dlho mi nebolo tak zle. Čížano bolo len na zapitie. Toto bola fakt tvrdá kombinácia. To by ani Stašák nedal. Ináč na psit, keď 80, človek vyjde ráno domov, Možno Braňo vypíša Mojsej, náhodu na banky a urobí. Niečo na pitie? Hore si dáme potom. Hore si dáme. Hore si dáme. Not in the water, on the bowl. Dobre, tak ja to odštartujem. Odštartuj to, áno. Prvý rys. Sa otrovíte. Výborné. Zabajte. Gracias. Dobre, čerstvejšie už nebudeme mať. Iba cibula. Originál, iba cibula. Paradajka, áno. Paradajka musí ísť, cibula musí ísť. Limetkovačka musí ísť, ale... A sol koreň. Aj mne to viac chutí. Namožme jedno balenie. No, to puštom. No, tam sa už ono pije. Zdravíčko.